varíme plnený zemiak s brinzou. Budeme k tomu potrebovať zemiaky, brinzu, slaninu, maslo, pepér a soľ. Osolíme si zemiaky a polejeme olejom. Do vyhriatej roli dáme 5 zemiaky na 200 stupňov Celzia. Stred zemiakov dáme váriť. Zemiaky scedíme a necháme vychladnúť. Do misky dáme vychladnuté zemiaky. Brinzu. Lyžičku masla. A okoreníme. Teraz to rozmixujeme. Lyžičko dáme zmes do sáčku. Urobíme si taký kornútok. Kornútok si na konci prestrihneme a budeme dávať na zemiaky. Posypeme slaninou a dáme dopiesť. Toto sú moje plnené zemiaky s brinzou a posypané slaninou a pažitkou.